Dobrý deň, vážení diváci. Je už druhá polovica mája a my ešte stále potrebujeme vykurovať, ak chceme, aby nám nebolo chladno. A keď už hovoríme o počasí, tak tu je aj dážď, ktorý hačí mnohé práce, najmä na poliach a v záhrade, no predsa v iných oblastiach sa pracuje, najmä v školstve a v kultúre, čomu bude dnes venované aj najviac našich príspevkov. Želáme vám nerušené sledovanie relácie s vami a pre vás. Hneď na začiatku sa venujeme školstvu a budeme hovoriť o zmenách a doplnkoch zákona v tejto oblasti, najmä častí týkajúcich sa národnostných menšín. Na poslednej schôdzi Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny, ktorá sa uskutočnila v Starej Pazove, odznela aj informácia ohľadom zmien a doplnkov zákona o vzdelávaní, o čom hovorili Jan Pavlis, predseda výboru pre vzdelávanie, a Svetlana Zolňanová, koordinátorka. Ministerstvo pripravilo doplnky a zmeny šiestich zákonov z oblasti vzdelávania a po preštudovaní o tom, či sú v súlade s uskutočnením menšinových práv, predstavitelia slovenskej menšiny mali v rámci verejnej rozpravy dve pripomienky. Jeden doplnok sa vzťahoval na zákon o základnej škole a druhý na zákon o učebniciach. Keď ide o zákon o základnej škole, tak sme vlastne všetky menšiny sa vyjadrili, že by sme si prijali, aby sa predmet slovenský jazyk s prvkami národnej kultúry alebo všetky predmety, ktoré sa sťahujú na tento vyučovací predmet, aby sa známkoval číselne a nie slovne. Pred niekoľkými rokami číselné hodnotenie tohto predmetu bolo. V zmenách zákonu sa mu zmenšila podľa našej mienky hodnota, takže by sme si prijali, aby sa vrátilo číselné známkovanie. Samozrejme, zvažovala sa aj tá možnosť, aby táto známka bola započítovaná do priemeru, o čom sme sa my ako slovenská menšina často vyjadrovali, ale žiaľ z ministerstva sme dostali odpoveď, že tým by sme potom navýšili počet predmetov pri výpočte strednej známky, čo pri elektronických systémoch je už nie až také jednoduché. Takže druhá vec, na ktorú sme sa vyjadrili, je vlastne dodatok do zákona o učebniciach, kde by sa mala urobiť povinná učebnica, takzvaná nacionálna čítanka. Táto národná čítanka by mala obsahovať prvky kultúry a tradícií, ktoré sa vzťahujú samozrejme na jednotlivé národy. Predovšetkým je plánovaná pre srbskú vyučovaciu reč, pretože menšiny už svoje dodatky do učebných osnov majú a dodatky k učebniciam máme. Síce zatiaľ je to roztrúsené po jednotlivých predmetoch v rámci materinského jazyka, dejepisu, prírody a spoločnosti sveta okolo nás, hudobnej a výtvarnej kultúry, ale potom by sme to proste v rámci plánu učebníc urobili ako na jednotlivých cykloch od 1. po 4. triedu, potom zase 5. 8. a pre stredné školy, teda tri také národné učebnice, ktoré by tieto obsahy vlastne len zjednotili. Učebné osnovy na toto už máme zverejnené a hovorím, doplnky sú už súčasťou našich učebníc. Práve známkovanie často vplýva na rozhodnutie žiakov o tom, či navštevovať alebo nie hodiny slovenčiny, takže sa s tým stretá aj profesorka Vladislava Havranová, ktorá učí slovenčinu s prvkami národnej kultúry v základnej škole Simeona Araneckého a na staropazovských stredných školách. Najviac je žiakov zo slovenských, tiež zmiešaných, ale aj srbských rodín. Podľa mňa veľkým problémom je to, že napríklad na základných školách je to opisné známkovanie. Myslím, že to žiakov nemotivuje veľmi a oni proste očakávajú, čo som dostal, aká je to známka. Ja im potom dávam známky, tak ako pre nich, a do denníka samozrejme nemôžem, do triednej knihy, ale tak, myslím, že je to lepšie, že to bude lepšie, ak tento návrh bude prijatý, že známkovanie bude číselné. V stredných školách máme už známkovanie také číselné. Viem, že žiaľ Bohu, to im nejde do prospechu, tá známka, takže ani to nie je veľkou motiváciou. Ten fakultatívny predmet je to v tom, že oni si zachovávajú svoju národnú identitu a dbáme na to, ale nemotivuje ich veľmi, keď tá známka nebude sa im počítať do prospechu. Koľkých máte žiakov v stredných školách, čiže v troch stredných školách stredoškolákov?
Žiaľ, v technickej škole nemám žiakov, ale v ekonomickej a na gymnáziu vyše 30 žiakov spolu. Teraz presne 32 ja tak nejako. Myslím, že priemerne dosť dobre. Keď pozrieme v Novom Sade, keď som sa spýtovala, možno majú aj menej žiakov, ktorí sa zapisujú do na slovenčinu. Takže toto je tak podľa mňa dosť dobre. V rámci Národnostnej rady je niekoľko foriem vyučovania slovenského jazyka s prvkami národnej kultúry, čiže vyučovací program. Na predškolských ustanoviziach je to tzv. Alternatívny program, kde Národnostná rada financuje vychovávateľa dodatočne a pre žiakov, ktorí navštevujú škôlky so srbskou vyučovacou rečou, sa tento alternatívny program ponúka ako raz do týždňa vyučovanie slovenského jazyka, ponúka sa hlavne cez riekanky, hry, pesničky slovenské, početné pozerania slovenských rozprávok a tak ďalej. Potom na základnej škole je to podľa zákona vyučovací program, ktorý financuje ministerstvo s 2 hodinami týždenne a ponúka sa zase školám s vyučovacím jazykom srbským. Takýchto máme zhruba 48 škôl, kde sa vyučuje takýto predmet. Hovorím, financuje ho ministerstvo. Keď ide o stredné školy, tak je to fakultatívny program, pre ktorý máme akurát vypracované aj nové učebné osnovy podľa A a B programu, teda pre tých, ktorí sú začiatočníci na stredných školách s vyučovaním tohto predmetu, by to mal byť A program. Pre tých, ktorí už v základnej škole boli v slovenských triedach alebo dobre poznajú slovenčinu, by sa mohli rozhodnúť teda pre B program. No a tiež je to za finančnej podpory Národnostnej rady. Teda takéto vyučovanie sa ponúka v Starej Pazove, vo všetkých stredných školách, na Kovačickom gymnáziu a v niekoľkých školách v Novom Sade. Čo je také najpodstatnejšie, na čom trváte na hodinách? A aký je vlastne plán na program? No, ja sa usilujem pridržiavať sa tých štandardov, ktoré máme, ale niekedy proste ujde to tak, že robíme to, čo je podľa mňa podstatné. Hovorové cvičenia, aj gramatika je samozrejme, ale podľa mňa viac hovoriť, viac aj písomne dbať na to, aby si to, čo už vedia, len zachovali. Veľa dbáme na tom, aby sa hovorilo o tradícii, obyčajoch, aby sa na to nezabudlo, lebo vlastne to len už teraz my a spolky držíme čak. Už teraz. Je badať na nejaký spôsob, že keď prídu v prvom ročníku, rozprávajú lepšie po slovensky v porovnaní s tým záverečným, alebo? Je, ale potom jeden čas sme mali takú jednu knihu, ktorej sme si zapisovali zošit, všetky nárečové prvky a že mali sme v pláne, že to raz urobíme. Pazovské nárečové prvky, ktoré používame každodenne. A potom oni vrali, a prečo by sme my to robili? Budeme sa usilovať hovoriť správne. Aj tak, že ten zošit nám zostal tak len prázdny. Viac už do ňoho nezapisujeme. Možno je to nejaký pokrok, že už viac nie sa usilovali viac hovoriť správne, spisovne. A ako je to s hodinami? Prispôsobujete sa ich rozvrhu, alebo ako si vy organizujete? Veľmi sa prispôsobujem. Niekedy aj 2-3 krát idem do školy, odíde domov, vrátim sa niekedy po obede, večer, už posledná hodina, 7, 8 niekedy, alebo pred tá 0. hodina, predhodina. Veľmi sa im prispôsobujem, lebo si myslím, že ak sa im ja nebudem prispôsobovať, tá slovenčina zanikne. Ku koncu rozhovoru profesorka odkazuje. Môj odkaz je vždy ten, aby si na svoj pôvod, na svoj materinský jazyk nikdy nezabudli na svoje korene a možno je toto nejak jeden zo spôsobov, ako si ho zachovať. My sa budeme usilovať aj naďalej, žiakov motivovať a usilujú sa aj na základnej škole triedni učitelia v Čmelíkovej škole, takže dúfam, že to zostane. Výbor pre vzdelávanie Národnostnej rady hľadá spôsoby, ako aby pomohol našim žiakom a najnovšie od študentov zo zahraničia na Slovensku žiadajú pri zápise potvrdenie o znalosti slovenčiny na úrovni B1, ktoré musí byť v papierovej forme, čo možno dokladovať vysvedčením o zakončenej slovenskej strednej škole alebo je potrebné skladať jazykovú skúšku. V tom prípade bude oveľa ľahšie, ak sa slovenčina vyučovala hoci aj fakultatívne.
Starostlivosť o zdraví úst a zubov je niečo, čomu sa učíme od útleho veku. Tomu sa venujú aj v predškolskej ustanovizni Poletárac, kde v piatok mali zaujímavé podujatie a na tom nám najmenší prezradili, čo všetko vedia o tom, ako si treba chrániť zuby. Deti sa už od útleho veku učia zdravým zvykom a orálna hygiena patrí medzi dôležitejšie, ktorým sa rodičia majú venovať. Tým sa zaoberajú aj v predškolskej ustanovizni Poletárac v Starej Pazove, v ktorej 3. májový týždeň bol v znamení zdravých úst a zubov a predškoláci spolu so svojimi vychovávateľkami pripravili priliehavý program. Cez svoje masky a výkresy sa snažili povedať, čo všetko vedia na túto tému. Robili sme, že sme spievali o zubách. A prečo? Pa za transparentu, aby sme sa naučili spievať. Vy ste sa to niečo o zdravých zúbkoch učili? Áno. A čo? Ako, aby sme mali zdravé zuby? Tak umývame zuby, inak ideme zubarovi. Ty si umývaš? Umývame. Kedy? Ráno, večer. Zúbky vo prírode. Zúbky v prírode. A čo oni robia tam? Hrajú. Aj majú popri sebe v tetičku pasto jablko. A čo ty vieš o zdravých zúbkoch? Že si máme čistiť. Ty si čistíš zuby, umývaš? Áno. A kedy? Ráno i večer. Bola si u zubára? Opravil mi zub. A ako to bolo? Le mi trocha vytuširoval, ale mi prešiel. Super. Bol ešte niekto z vás u zubára? Porozprávaš mi. Ako to bolo? Ja som bol 4 razy. A čo ti robil zubár? Vetal mi zuby. To bolelo, či nie? Nie. Verím, že si potom ani neplakal. Nie. Išiel si tam sám, či s mamou? S mamou, aj s ockom. Čo si to ešte nakreslil, mi len povedz. Nakreslil som zúbky, aj tu som nakreslil, čo je zdravé a za to, čo nie je zdravé. A vy rozprávaj mi, čo je zdravé a čo nie? Zdravé jablko, hruška, čerešničke, hrozno, uhorky, aj paprika, aj šalát. A nie zdravé? Lízatko, sok, cukríky aj čokoláda. Ako sa zuby umývajú, či vieš? Čo potrebujeme? Umývame teckicom, pastom. No. A kedy to? Ráno, večer, či keď sa najeme? Leno, dovať vám. Lúčak. Čo ty to máš okolo seba? Zúbok. Aký je to zúbok? Čistý. A aby sme mali čisté zuby, čo máme robiť? Piť mlieko, jablko jesť, aj mrkvu, šalát, aj hrozno, aj všetko, čo je zdravé. A ty to všetko jedávaš také zdravé, povedz mi? Áno. Vy rozprávaj mi, čo nie je zdravé, či vieš, čo nie je dobre? Čokoláda, bombón. Teda jesť to také pravidla, čo by sme nemali jesť, alebo ak jeme, si musíme potom umyť zuby? Áno. Áno. A ty si kedy umývaš zuby? Na večer aj ráno. Čo si nakreslila? Nakreslila som pastu za zuby, zuba i štetiču. A prečo? Že by to boli zlevne zuby. Ty si tak umývaš zuby? Volá si u zubára? A voláš? Aj pôjdem ešte raz. Pôjdeš raz. Ako je to? Je to niečo strašné, či nie? Super bolo. Chcel som povedať, že stále periem zuby. Bravo, stále si umývaš zuby. Kedy? Ráno, večer, či ako? Pa ráno aj večer. A čo ste sa v škôlke naučili o zdravých zúbkoch? Pa, že myslím umývať zuby aj takové, čo? Aj jesť niečo, čo je zdravé? Áno. A ty si to aj nakreslil? No.
Programom v parku maličky položili bodku na celotýžňové aktivity predškolskej ustanovizne Poletárac a staropazovského domu zdravia doktora Jovana Jovanoviča Zmaja. Zdravotné sestry s vychovávateľkami pritom ich posmeľovali k odchodu zubárovi. Koľko vy v Poletárci v predškolskej ustanovizni robíte s nimi práve na tú tému zdravé zúbky, vy ako hlavná sestra napríklad, alebo aj vychovávateľky? No, snažia sa aj vychovávateľky cez rôzne projekty, programy a taktiež aj moje kolegyne, sestričky a ja spolu s nimi, aby sme vlastne odrobili na tej prevencii, aby sme neprišli do toho, že deti musia odchádzať stomatologovi, no a keď už musia odchádzať stomatologovi, potom sa snažíme ich tak ako osnažiť, dať im nejakú podporu, že by sa vlastne toho stomatologa nebáli, že im tam on položí hviezdičku a tak ako niečo pekné. Nie je to len na tému zdravých úzdaj zub, ale vlastne všeobecne o hygiene a aj ostatní. Pred zubárom vraj majú deti vždy strach. Oni aj ďalej majú strach aj obavy, ale naozaj sa snažia aj vychovávateľky, aj sestričky, aj nakoniec aj ja, aby sme im to troška spríjemnili, aby sme im cez rôzne aktivity priblížili, že to môže byť aj niečo pekné, že tam pôjdu a na tej stoličky sa budú hore-dolu voziť. A tak vlastne, že by sa nebali toho stomatologa, lebo aj ďalej, keď zubok bolí, oni majú strach. A ako je to nejako podľa zákonných predpisov, koľko sú ročne alebo nejakej, v ktorom období sú povinné prehliadky u zubára? No, u nás predškolskej ustanovizne už na takých 2-3 roky, keď deti zichádzajú do jasličkov, majú tam ako prvý zoznam so svojim stomatologom, kde sa odrobí len vlastne ako prehliadka, kde sa oni prvýkrát zoznamia a stomatolog dochádza k nám do ustanovizne, že by im to bolo ako čo menej stresné. No, keď už sa starší, potom už troška viac aj rozprávame na tú tému a už v samom predškolskom období odchádzajú svojmu stomatologovi, kde majú ako prehliadku pred školou záväznú, aj to s tým my končíme ako predškolská ustanovizeň. Bol to 33. ročník podujatia, ktoré je podľa slov hlavnej zdravotnej sestry v Poletárci Márie Turanovej Vučetičovej dáva dobré výsledky. Deti sa predsa tu viac aj zoznamia, aj s kamarátia so svojím stomatologom a má aj efekta, tešia sa na to, robia si svoje transparenty, ako čo vidíte spoza mňa, so svojima rodičmi, dávajú dôležitosť na tej zdravej a nezdravej výživy, takže cez tú ako hru aj cez takéto projekty, myslím, že im je ešte viac približený ten stomatolog. A možno nejaká vaša rada záverom rodičom, keď dieťa možno odmieta umývať si zuby, lebo verím, že sú aj také prípady, nechce ísť zubárovi. Ako aby sa rodič postavil? Čo robiť s takým dieťaťom? Nútiť za každú cenu alebo postupne nejako? Pa ja si myslím, že nútiť nemá efekta, ale vlastne postupne s hrou, s vysvetľovaním, nie len musíš si umyť tie zúbky, ale vlastne vysvetliť tomu dieťaťu, prečo je to dôležité. Čo je posledná cena toho umývania zubov? Že by deti to ako prichytili, že to vlastne ich nielen záväzok, ale že to aj dobre niečo pre nich. Deti boli v tento deň veľmi zvedavé a chceli sa naučiť o ochrane zubov, o čom im hovorila aj doktorka stomatológie Bojana Markovská. Veru, že mali pre ňu aj mnohé otázky. Mali však pripravené aj priliehavé pesničky a recitácie. Ako perličky našej malej rve, rastia zube, malé šokoládky, jazyček má stále sladký. Pomoc našla u zubára, na jedlo si pozor dáva. Príska mrku nečuli, pred spaním si čistí zuby. V nedeľu v staropazovskej divadelnej sále prebiehala oblastná prehliadka hudobnej tvorby detí Sriemu. Organizátorom bol zväz ochotníkov obce Stará Pazova. Na tomto sa podujatí predstavilo 24 súborov, medzi ktorými aj malí tanečníci, hudobníci a speváci slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka.
Otvárajúc oblastnú prehliadku detskej folklornej tvorby pre obce Stará Pazova a India, Andželka Máli, predsedníčka správnej rady Zväzu ochotníkov, vyzvala prítomných, aby si minútkou ticha uctili obete nedávnej streľby v Velehrade a pri Mladenovci. Podotkla, že by sme mali vedieť o tom, kde sú naše deti a s kým sú. A čo robia a čomu sa učia na folklóre, to možno vidieť na koncertoch a na festivaloch. Zároveň prejavila nádej, že rodičia budú podporou svojim deťom pri zachovávaní ľudovej tradície a Zväz ochotníkov sa postará, aby im na to umožnil dobré podmienky. Na prehliadke vystúpilo 24 skupín, čo je spolu okolo 850 tanečníkov, hudobníkov, spevákov v troch kategóriách. Pôvodná tvorba, tradícia, choreografie mladšia a choreografie staršia veková skupina. V rámci programu vystúpili aj deti zo Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. V kategórii pôvodnej tvorby to boli Paničky, ktoré pripravila choreografka Ružena Červenská. Ja by najprv počala so slovami nášho selektora, ktorý povedal, že Sriem je naozaj specifický i čo sa týka srbských tancov, i čo sa týka slovenských. Lebo aj my Slováci, ktorí sme prišli na Dolnú zem, tu na Srieme sme najoriginálnejší vo Vojvodine. To sa teraz aspoň aj dokázalo na tomto festivále, na tejto prehliadke, lebo my sme prišli s paničkami, ktoré sa tu 200 a viacej rokov pestujú v Starej Pazove a tak, ako čo bolo voľakedy, tak sa aj predniesli práve teraz. Bez tanca, len spevom, rečňovankou, tak, ako bolo. Je pravda, že sme dodali hudbu, aby to bolo trochu scénsky krajšie a plnšie, ale veľmi pekné pochvály sme dostali fakticky. Nič zlé nebolo povedané, jedine načím trochu viacej kalapov, ale to si deti zabudli, lebo dážď padal. Ale chcem povedať, že znamená, my sme sem prišli, ja som sa trochu obávala, lebo som prvýkrát za moje 64 roky vyšla na závodenie bez tanca, na tanec. Len zvyk tak, ako čo bol, rečňovanka, ako čo bola. V tomto roku na prehliadke boli iba dve skupiny zo Slovenského spolku a druhá vystúpila v kategórii mladších detí. Za sprievodu mladého orchestra pod vedením Dávida Sládoka, tiež s choreografiou Ruženy Červenskej, Tie pazovské zvony. Vidím, že aj táto choreografia je veľmi pochválená a že boli tance priliehavé mojim deťom. Znamená, ja som urobila to, čo robím so staršími tanečníkmi, zjednoduchšila tak, aby tieto deti to pochopili a aby to vyviedli na javisku pred takýmto auditoriumom, aký bol dnes, kde bolo okolo 800 účastníkov, že boli pochválení. Znamená, to je moja satisfakcia práce aj choreografsky takými deťmi. Takže som veľmi spokojná. Je pravda, že máme len dve skupiny, ale oni rastú a budeme mať možno aj tri a štyri a naozaj povolávam čo viacej rodičov, aby prišli, aby sme sa zozbierkali, aby sme si naozaj chránili túto našu prekrásnu minulosť staropazovskú, či v kroji, či v tanci, či v speve, či v hudbe. Vôbec. Selektorom prehliadky bol choreograf Dejan Trifunovič z Pančeva, ktorý po prehliadke viedol rozhovory s vedúcimi skupín. Vo Vojvodine sa koná 7 oblastných prehliadok a obe skupiny zo Slovenského spolku postúpili na pokrajinskú prehliadku. Na hudobný festival detí Vojvodiny v Bardskej Topole 4. júna a na festival Panonský vášar vo Vrbase, ktorý sa bude konať v septembri. Zo sveta folklóru poďme teraz trochu do literatúry, lebo na pondelok sa v Starej Pazove pripravuje zaujímavý literárny večierok, na ktorom budú hostia a spisovatelia zo Slovenska.
Stojíme v Starej Pazove pred knižnicou Dositeja Obradoviča, kde sa v pondelok 22. mája bude konať zaujímavý literárny večierok. Budú na ňom prítomní traja zaujímaví páni. Jeden je zo Starej Pazovy, jeden je staropazovčan žijúci v Bratislave a ten tretí je bratislavčan. Prvého z nich, Martina Prebudilu, sa opýtame na bližšie detaily, čo sa to chystá za večierok. Už tradične v máji v Bedehrade prebiehajú dni Cyrila Metoda. Je to odnedávno štátny sviatok, teda 24. mája v Združení spisovateľov Srbska v povestnej ulici Francúzskej 7 usporiadajú besedu venovanú týmto dvom slovanským osvietencom, by som povedal, ktorí prišli v tom období na Moravu. Na ich počesť bude sa konať také malé sympózium, v rámci toho rôzne čítačky, Rakovici, Kostolci, Požarevci a tak ďalej. Znamená, ten deň bude venovaný týmto dvom bratom. Využijeme tú príležitosť, aby sme dva dní predtým, teda ako si už povedali, pondelok večer o 19. hodine v našej ľudovej knižnici Dositeja Obradoviča, predstavili ich najnovšiu tvorbu a pobavili sa spolu na tom literárnom pláne a spolu si zaspomínali na tie, povedal by som, aj lepšie časy, keďže vieme, že mali sme pandémiu predtým, teraz svetová kríza, vojna na Ukrajine a tie všelijaké svetové neresti, by som povedal. A ďaká ochote a dobrej vôle týchto dvoch bratov, Mira Demáka a Erika Ondrejčku, budeme mať peknú príležitosť pondelok večer venovať sa peknému slovu. A dobre som pochopila, že na tom večierku v pondelok budú predstavené aj nejaké vaše najnovšie knižné tituly. Či tu možno príde Erik Ondrejčka predstaviť aj svoje nové zbierky básnické, alebo pán Demák, či prinesie nejaké svoje nové knihy? No určite už dlhšiu dobu medzi nami neboli, tak ja neviem presne, o čom bude, ale v každom prípade bude to ich najnovšia básnická tvorba. A zatiaľ, čo viem, to je, že Erik Ondrejčka v lani vydal krásnu prepichovú knižku poézie s jeho fotografiami, peknými ilustráciami. Miro Demák zase má rôzne preklady. Má 100 básnikov preložených srbských do slovenčiny. Má detské knihy, má hodne toho. Ja zase pracujem už 2 roky na povedal by som, monumentálnej monografii, ktorá bude venovaná životnému jubileu Miroslava Demáka, ktorý 2. novembra v dobrom zdraví, dúfajme, oslaví 75. narodeniny. A môžeme takú osobnejšiu otázku. Oni žijú v Bratislave, vy ste v Starej Pazove, ale často spolupracujete, ste často v kontakte, že vlastne ako prebieha ten váš kontakt, či sú to mailové, telefonické kontakty, či vy tam chodievate niekedy na návštevy, lebo stretávame sa na tých večierkoch, ale aj pomedzi večierky, že ako vyzerá to vaše kontaktovanie sa, aj o čom hovoríte, stále len o literatúre? Žiaľ, pred 2 rokmi spomedzi nás odišiel bývalý predseda Spolku slovenských spisovateľov Miroslav Bielik, ktorý často tiež chodil medzi nás aj do Starej Pazovy, aj do Bielehradu. A Miro Demák, Erik Ondrejčka zase boli nejaké mosty medzi Bielehradom, Bratislavou, cez Starú Pazovu, Bážsky Petrovec, Nový Sad. A tie kontakty sú čulé, stále, povedal by som, vďaka spoločenským sieťam, teda denne si píšeme, tak mailom, cez Viber, cez rôzne tie Instagramy a tak ďalej. Erik je stále prítomný aj, neviem, ako poeta, ale ako aj vynikajúci fotograf, ktorý rád chodí do prírody, bicykluje a potom urobí pritom aj dobre tie fotografie. Mal zo pár výstav, v perspektíve je aj taká idea, že aby sa s tými fotografiami predstavil aj medzi nami. Hovorím, tie kontakty boli stále prítomné a najmä v poslednom 10-ročnom období, keď sme vydali viac ako 30-40 titulov, tak prekladov zo slovenčiny do srbčiny, zo srbčiny do slovenčiny. Žiaľ, hovorím ešte raz, odchodom Miroslava Bielika nastalo jedno určité vákuum, ale
už vďaka aj týmto dvom kamarátom sa to pomaly napráva. A na záver ešte tak všeobecne, čo si myslíte, prečo je organizovanie takých večierkov dôležité a prečo je dobré, aby Staropazovčania v pondelok prišli? Aby sme si pozreli z očí v oči, aby sme sa pobavili a venovali sa na chvíľku aj tomu peknému materinskému slovu, teda našej slovenčine a dobrej poézii. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za informácie. Vy pokračujete ďalej vo svojich pracovných organizačných veciach, o ktorých viem, že organizujete stále nové a nové veci, tak nech sa vám darí. A vám zopakujem, v pondelok 22. mája o 19. hodine príďte do knižnice Dositeja Obradoviča. Bude to jeden veľmi zaujímavý medzinárodný literárny večierok. Najmladší teda tancovali minulý víkend a nasledovný budú tancovať tí dospelí, čiže folklórny súbor Klasy pripravuje svoj výročný koncert. Veselo a rušno býva takmer v každý večer v miestnostiach Slovenského národného domu v Starej Pazove, kde sídli slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka a v rámci ktorého pôsobí aj folklórny súbor Klasy. Teda na 28. máj pripravuje svoj výročný koncert. Každý rok sa usilujeme, že by sme voľako deň Klasov, alebo to je apríl, máj, vlastne voľako dali nejakým koncertom súhrn našej činnosti. Niekedy sú tie výročné koncerty trošku bohatšie, s tým, že sú jubilárne, okrúhle. Toto je nie nejaký okrúhly jubilej, toto je 31. výročie pod menom Klasy. Tak sme si niečo z nášho repertoáru, to čo chystáme proste tohto roku aj na zajazdy, zavodenia, aj tak, sme si to prichystali a aj vybrali niekoľkých dobrých spevákov, ktorí učinkovali aj na festivaloch, ale sme si do hostine volali na sám program aj folklórny súbor Širom poli Hruška z Kovačice, že by nám troška zveľadili a skrašili program a proste boli naši hostia aj možno aj divákom urobili niečo pestrejšie, čo ešte nevideli a budú mať príležitosť sa pobaviť aj s ich tancami, s nášmi tancami. A volali sme tiež aj deti nášho mladšieho súboru. Tak bude to taký, dúfam, pestrý, bohatý program, ktorý budú sprevádzať aj naši herci, čo je potešením pre divákov, aj pre nás samozrejme. Každoročne sa tieto výročné koncerty nesú v znamení nejakej témy a tentokrát pod názvom Topazovsko pole na peknej rovine. A tentokrát ste sa rozhodli pre pole? Pre pole, pre poľné práce, pre niečo, čo sme už zabudli, ako sa kopala kukurica, ako sa poli dialo spoločenský život našich predkov a aj my to ešte čiastočne poznáme, trošku niečo sme taká stredná generácia, už títo mladí neviem, ako nebudú hneď vedieť ani kde sú polia, lebo ich nebudeme mať. No trošku sa žartujem, ale vlastne to je niečo, čo je symbolom aj Klasov, rovina, pole, plody a úroda. Súbežne s prípravami na poslednú májovú nedeľu prebiehajú aj prípravy na súťaže, festivaly a zájazdy. Chystáme sa i pre závodenia, ktoré má byť tu v Starej Pazove, ale sa chystáme i na Tancuj Tancuj, ktoré je razom po našom výročnom 17. júna a potom sa chystáme i na zájazd na Slovensko na dva folklórne festivály, to je 24., 22., 3., 4. júna Klenovec za Helpa. Tanečníci, hudobníci, speváci a herci Pazovského spolku sa tešia na program, v ktorom sa pokúsia predviesť to najlepšie zo svojho repertoáru a pobaviť obecenstvo. Koncert bude v nedeľu 28. mája so začiatkom o 19. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove. Vstupenky sú 300 dinárov, ako čo sme si už zvykli, dlhý čas. Vítani sú všetci a čo väčšom počte, lebo to je
predsa je to satisfakcija pre všetkih nas što pracujeme, že bi čovečom pošteđivaci nas gledali, a samim tim aj pomožu našoj činnosti. Po štvrtok službami božími v slovenskom evanjelickom kostole bolo v Starej Pazove zasvetené vstúpenie Krista Pána na nebesá. Na tých službách boli aj hostia, medzi ktorými brazilský misionár pôsobiaci už 15 rokov na Blízkom východe, súčasne v Jordánsku, ktorý hovoril o prenasledovanej cirkvi Božej. Štvrtok, 18. máj, evanjelický kostol je otvorený, práve sa skončili služby Božie. Pán Igor Feldy nám vysvetlí, prečo sa dnes konali služby, aký je sviatok. Dnes je vstúpenie Krista Pána na nebesa. Pripomíname si ten 40. deň po jeho slávnom skriesení. 40 dní sa ukazoval učeníkom v duchovnom novom tele a potom vstúpil na nebesa a o 10 dní poslal svojho Ducha Svätého v sile a moci a vznikla cirkev kresťanská. Teda to je sviatok dnešného dňa. Máme tu aj hostia. Poprosím vás, keby ste prekladali otázky. Jasne. Keby sa nám hosť predstavil, odkiaľ pochádza, kde pôsobí? Well, my name is Omero and I'm Brazilian, living in Jordan for more than 10 years. I'm the pastor of a Baptist church close to the border with Israel and I'm serving the Middle East and specifically with community development and church planting. Okay, we have to translate. Takže volám sa Homero, pochádzam z Brazílie, slúžim momentálne v Jordánsku, tam vlastne budujem nové cirkevné zbory, ale slúžim aj v spoločenstve. Aký je dôvod návštevy v Srbsku a okrem Starej Pazovi, či ešte niekde pôjde? Why did you come to Stara Pazova and will you go or further elsewhere, not just in Stara Pazova? So I'm so happy to be here. Because I have a feet on Serbia, so my family, they were Germans living in Apatin,
Ja som šťastný veľmi, že som tu na v Srbsku, aj z toho dôvodu, že vlastne mám jednu nohu akoby srbskú, lebo z mojej matkinej strany jej predkovia pochádzajú z Apatínu, oni vlastne boli Nemci. So tunajší. It's been almost 100 years that my family left to Brazil and I'm the first one to come back. Takže je skoro, že 100 rokov, 20. rokoch minulého storočia, jeho predkovia zo Srbska, Nemci, odišli do Brazílie, tak on je prvý z ich rodín po 100 rokov, že prišiel do Srbska. A prečo z Brazílie odišiel do toho Jordánu? How did you go from Brazil to Jordan? So about 14 years ago, my wife and I, we started to serve Muslims and Arabs in the Middle East. Pred 14 rokmi sme začali slúžiť moslimom na Blízkom východe. And when the war in Syria started to lead many Syrians all over the region, we did trips to Jordan and we were in love with what God was doing with the Syrian. A keď sa začala vojna v Sýrii, tak milióny a milióny uprchlíkov sa rozišli na mnohé strany, a najmä do Jordánska, a my sme sa tam našli a videli sme, čo Boh koná v Jordánsku. We saw many Muslims coming to Jesus and the church was suffering and needed help, so we quit the jobs and moved to Jordan to serve there. Videli sme veľa moslimov, ktorí prichádzajú do viery v Pána Ježiša Krista, a tá cirkev je aj prenasledovaná cirkev, tak sme pocítili takú potrebu, aby sme tam slúžili a pomohli tým kresťanom. Because of the work in Jordan, we planted also a church in Iraq and one in Turkey. Tak sme nechali naše zamestnanie v Brazílsku a sme vlastne boli poslatí ako misionári do Jordánska a pôsobíme nielen v Jordánsku, ale založili sme aj jeden cirkevný zbor v Iraku a jeden v Turecku. Jordánsko to je iný kraj. Akí sú tam ľudia? Jordan is a different country than, for example, our. What kind of people are there? Okay, so it's very different. So we are on a Muslim kingdom, so it's ruled by a Muslim king. Je veľmi iné ako tuná. Tam sa nachádzame v moslimskom kráľovstve. We are a small Christian community in a majority Muslim country. Sme malá kresťanská komunita vo veľkom štáte moslimov. 300,000 Christians on a country that is 9.6 million people. Asi 300 tisíc kresťanov. How many people? 9.6 million and we are only 300,000. A celkového obyvateľstva je 9,3 miliónov. So we suffer persecution. Tam je prenasledovanie kresťanov tiež pri. We have a lot of restrictions from the authorities. Máme veľa zábran, restrikciou od autorít politických. I cannot give Bibles freely on the streets or preach openly. Nemôžem deliť Biblie na ulici a kázať otvorene. I'm prohibited to share the gospel with Muslims. Je zákaz šírenia evanjelia a radostnej správy s moslimmi. So here when I walk on the streets and I see so much freedom, it's so much different from where I am. A tu keď idem na ulicu a vidím toľko slobody, je celkom to iné ako tam, kde žijem. Even the culture here is so more open. Aj kultúra je tu na o mnoho otvorenejšia. And I know this also causes violence and so much other things here in Serbia. Ale žiaľ mi je, že aj tu nás sa zjavuje násilie a iné veci. Like I was sharing these days with Igor, I noticed all the alcohol shops and also all the game shops all over the country. Ako som hovoril s Igorom, všimol som si veľmi veľa, sa predáva alkohol, všelijaké hazardné hry sa hrajú. Is it in Brazil for gambling open? Or? Yeah, so Brazil, like here, have freedom. V Brazílsku je situácia taká, že máme akú slobodu. But, it's also different regarding these things, especially gambling. A čo sa týka herní a tých tzv. Hier na šťastie, je situácia celkom iná ako v Srbsku. So you won't find these gambling shops because it's prohibited in Brazil, as it is in Jordan. Takže totálny zákaz herní, ako čo je v Jordánsku,
Tak je aj v Brazílii to zakázané, lebo vzbudzuje závislosť a rodí chudobu v štáte. So here you have the violence happening now in the schools and all these terrible things because of probably the social problems. Takže máte tu na násilie a to zabíjanie v školách, ktorá je asi preto, lebo sú sociálne niektoré problémy. In our case the biggest problem is the terrorism. Napríklad v našom kontexte najväčší problém je terorizmus v našom štáte. You've heard about ISIS and all the things that happened during the last few years. Vlastne tam, kde slúži ako misionár, počuli ste za ISIS a iné také teroristické organizácie. So as a church we suffer because of that. Takže ako cirkev sme prenasledovaní pre takéto teroristické organizácie. Because they will target us as Christians in every work that we do. Lebo oni si zacielia vlastne prenasledovať menšiny, najmä kresťanov a podobné skupiny v Jordánsku. For instance, because of the work that I do with the church, I was brought to the police. Niekoľkokrát som, pretože slúžim ako farár, bol pozvaný na výsluch polícii. I received threats from the community. Mnohí sa mi hrozili zo spoločenstva. And I believe this type of thing would not happen here because you are free to be a Christian. Verím, že takéto veci sa nedejú tu na, lebo vy ste v slobodnom štáte, aby ste boli kresťania. So this was a big difference when I came here. Takže to je ako veľký rozdiel, ktorý som videl, keď som sem prišiel. Ešte ma zaujíma, aké ďalšie plány má v Srbsku, aj na záver staropazovčanom, čo by chcel odkázať. The last question is, do you have any plans in relation to Serbia or Stara Pazova, Apatin, whatever, and is there anything that you would like to say, share, or somehow to greet Staropazova people? Okay, so I feel I have one foot in Brazil and one foot in Serbia. Takže ja sa cítim tak, že mám jednu nohu brazílsku a jednu v Brazílsku a jednu v Srbsku. My hands are in Jordan with Arabs. Moje ruky sú s Arabmi v Jordáne. But as I came out to visit the roots of my family, a teraz ako som prišiel navštíviť vlastne korene mojej rodiny, I hope I can keep growing these roots. Dúfam, že budem pokračovať a vlastne rásť v týchto koreňoch. God gave me the privilege to, as a church in Jordan, be now connected with the church here in Stara Pazova. Pán Boh mi dal to privilegium, aby som cez cirkev v Jordánsku bol spojený aj s cirkvou v Starej Pazove. So, for sure, our churches will be praying for each other and will be cooperating. Určite naše cirkvy budú sa modliť jedni za druhých a budeme kooperovať spolu. My message for everyone here would be that in the middle of your own struggles and sufferings to be strong with the Lord. A môj odkaz pre všetkých, ktorí toto pozerajú a počúvajú, je aj napriek všelijakým utrpeniam a bojom, cez ktoré v živote prechádzate, buďte silní v Pánovi. Homero skončil rozhovor so slovami, že bol šťastný, že navštívil Starú Pazovu a necháva tu kúsok svojho srdca. Misionár však neprišiel na návštevu sám. V staropazovskom kostole boli aj hostia z Nového Sadu a Maďarska z protestantského kresťanského spoločenstva. Keď dolazím z Nového Sada, iza mene sú moje kolege, Ron i Gini, oni sú iz Amerike, ali žive već 12 godina u Mađarskoj. I Hesel, on je iz Holandije, ali također živi u Mađarskoj. I ono što je nas spojilo jeste služba, da kažemo misija, s obzirom da smo svi vernici, koja se bavi razvojem unutar naselja. I kada govorimo o razvoju, govorimo o tom celovitom razvoju, znači duha, duše i tela. I to je u stvari razlog našeg dolaska. Poznajemo se sa pastorom Igorom i bili smo pozvani da dođemo i u stvari mi smo njega pitali da dođemo, malo da popričamo, pošto su oni još neki članovi vaše crkve, to jest ove crkve, bili na jednoj obuci, kratkoj obuci o tome šta je naša služba, kako mi to radimo, i ovo je bio jedan korak dalje, tako da hvala vam na pozivu.
Hostia mali ďalej namierené do Leskovca, kde plánovali na teréne v rómskej osade pobudnúť 2 dni, aby sa oboznámili s tamojšou aktuálnou situáciou a aby ponúkli pomoc a rady tam, kde je to potrebné. Sviatok na nebo vstúpenia pána sa v staropazovskom evanjelickom kostole oslávil teda na najvýš príjemne ekumenicky medzinárodne, kde sa potvrdilo, že pravá Božia láska sa úprimne šíri bez ohľadu na hranice a národnosť. Úvodom vysielania som povedala, že v tomto bude najviac tém z oblasti kultúry a z kultúrovej končíme. Čiže do 24. mája v Bardskej Palanke prebieha festival ochotníckych divadiel Vojvodiny a medzi 7 súbormi je aj Slovenské divadlo VHV Stará Pazova s predstavením Kováči v réžii Alexandra Baka, ktorí vystúpili na prehliadke včera. A v dňoch tohto víkendu vo Váleve prebieha aj republiková súťaž recitátorov. Držíme palce všetkým našim účastníkom a s novými obsahmi vám sa ohlásime práve v tomto termíne na budúcu nedeľu, teda o 13. hodine. Dovtedy všetko dobré a dovidenia.